Bela, nie špagát papať. Nie špagát, no poď ukáž. Ukáž, aká si čertica, poď. Ukáž, aká si čertica. Dobre, Bela, poď ukáž. Ukáž ešte, dobre, Bela, dobre. Počkaj. Poď ukáž ešte, aká si čertica, poď. Poď, hop. Pozri sa, aká si ty čertica, poď. Poď ešte, poď. Ty si toreador. Poď. No poď, ukáž. Dobre, super, Bela. Ešte ukážeme. Čakaj, teraz dáme. No poď, poď. Dobre, Bela, super. Ešte spravíme, počkaj. Počkaj, Bela. No poď, poď. Bela, poď. Dobre, stačí, lebo rozhádzeš to seno všetko, počkaj. Dobre, Bela, stačí. Rozhádzeš to seno celé, ty trúba. Dobre.